Zlatá éra uvádza. Matrix, kráľovstvo krivých zrkadiel. Moskva, február 2022, Centrálna banka Ruskej federácie, podzemné pracovisko pod jurisdikciou USA. Šéfka centra Ksenia Valentínovna Judajeva. Haló, tu je Judajeva. Mr. Kissinger. Áno, čo sa deje? Nefungujú nám účty. Už nemáme kódy. Nevieme prevázať peniaze zo sovietských účtov. Áno, počul som. Je tu nejaký Paramonov a M1. Vypli nám aj Svetovú banku. Rothschildovci sú na mizine. Zlyhala aj Kobzar. Áno, počula som. Už sa nedá kradnúť. Čo budeme robiť? Ľudia sa prebudzajú. Urobme z nich Židov a sektu. Tie ovce tomu uveria. Objavili nás. Zložte, lebo nás nájdu. Haló? Áno, áno, už sú aj tu. Už nemáme šancu. Realita alebo fikcia? Dozviete sa v premiére filmu Tajné centrum riadenia. Nový bankový systém štartuje dnes 22.2.2022 o 20. hodine na kanáli Zlatá éra.